Kamaráta pomlel v mlynčeku na mäso. Šéfa mafiánskeho gangu strelil do hlavy. Hrobár mafie Šátorovcov dnes dostal výnimočný trest. Lehela Horváta za 5 vrážd a ukradnuté milióny špecializovaný trestný súd už druhýkrát odsúdil na doživotie. Upozorňujeme, že nasledujúci obsah nie je vhodný pre maloletých divákov. Jeho pozemok slúžil mafii ako ilegálny cintorín. Obete brutálnych vražd zakopával bagrom. V novembri v roku 2021 si od špecializovaného trestného súdu vypočul, že zvyšok života strávi za mrežami. Najvyšší súd ale rozsudok zrušil a všetko vrátil späť na začiatok. Obhajoba tvrdí, že si doživote Horvát nezaslúžil, lebo práve on prelomil mlčanie. Benefity by sme mu asi mali dať. Umožnil tú najväčšiu zločineckú organizovanú skupinu, ktorá mala absolútne prepojenie na špičky politiky, polície a nikto si s ňou nevedel poradiť. Začal spolupracovať. Na špeciáli sa tak opäť začal kolotoč pojednávaní. Horvát sa takmer pred každým sťažoval na svoj zlý zdravotný stav. Sťažoval sa na bolesti chrbta, cukrovku či vysoký tlak. Denne vraj užíva 15 tabletiek od bolesti. Práve z týchto dôvodov žiadal, aby sa nepojednávalo a súd bol odročený. Svedkov sa nič nepýtal a počas výsluchov ležal na lavici. Mňa zaujíma proces. A pokiaľ je niekto takto do úvodzoviek nafutrovaný liekmi a analgetikami a sedatívami a dovedieme ho na pojednávanie a povieme, ty si schopný pojednávať, nech sa páči. Záver nech si spraví každý sám. Po záverečných rečiach dnes padol rozsudok. Senát Horvátovi vymeral opäť doživotie. Pán Horvát, druhýkrát sa dostali doživote od špeciálu. Nie to nejako komentovať. Keď to súd najvyšší potvrdí, som spokojný. Horváta odsúdili za ukradnutie 45 miliónov korún z bankového sejfu a 5 vražd vrátane bossa skupiny Leoša Šátora, ktorého strelil do hlavy. Pomáhal aj s telami zavraždených bielých koní, ktoré zakopával bagrom. Nie je to bežná úkladná vražda, aj tie spôsoby jednak nakladania s tými telami. Najkrutejšie skončil ale Lehelov kamarát Andor Rajs, práva ruka Šátora. Ja neviem o tom, že by niekto vykosťoval na trojnožke telo, mlel ho tam v mlynčeku. To je naozaj, ako povedala sudkyňa, to je už zverstvo. Skutky sa stali pred 20 rokmi. Môjho klienta majú usvedčovať ľudia, ktorí sa priznali, že pozabíjali niekoľko desiatok, 50, 70 ľudí. Majú tam 5, 6, 7 výpovedí, každá iná. Rozsudok v tejto kauze nie je právoplatný. Lehel Horvát sa voči nemu odvolal a posledné slovo tak bude mať ešte najvyšší súd. Z Bratislavy Andrej Zavžel, televízia Joj.